Zostanie to w rodzinie. Także priatelia, toto było najrychlejsze kolo, priatelia. Także niech sa páči, poďte s týmto pánom. A ďakujeme pekne. Ešte sa spýtam tohto pána Petra. Prídeš aj v budúci rok? Peťo, prídeš? Rudko, prepáč. Rudko slúbil, že budúci rok robí ešte lepší čas a viacej kilometrov natočí. Ďakujeme pekne, zapamätáme si to. Takže priatelia, ja odovzdávam slovo organizátorovi tejto súťaže, nech sa páči. Bolo to rýchle, aj keď to trvalo 6 hodín. Neviem, čo dodať. Prekonali ste viacerí samých seba, svojich kamarátov a podobne. Takže ďakujeme všetkým, že ste tu prišli, že ste mali chuť v tomto premenlivom počasí, aj keď nám vďaka Bohu vyšlo parádne, že ste to riskli a že ste sa zaregistrovali dopredu a že ste prišli. Ďakujeme. Budeme radi, keď nám dáte nejakú spätnú väzbu, čo akéhokoľvek tvaru a formátu a verím, že sa vidíme o rok. Ďakujeme všetkým partnerom, sponzorom a všetkým, ktorí podporili túto akciu a verili nám dopredu, že to zorganizujeme a že to dopadne dobre. A všetci, ktorí ste startovali, tak máte automaticky tombolový lístok. Takže prejdeme na tú príjemnú časť a ideme súťažiť a zagamblujeme si trošku spolu. Kolega Patrik chce určite niečo povedať ešte. Ďakujem za túto skvelú atmosféru, lebo fakt ste tu. Tak ďaká vám, je tu naozaj skvelá atmosféra. My sme všetko dali do tej organizácie, najlepšie, ak sme vedeli, ale vy ste vytvorili tú atmosféru a verím, že ste sa všetci zabavili. No a vlastne teraz môžeme prejsť na tú fakt veľmi príjemnú časť, všetci ste verím, že najedení a môžeme ísť žrebovať. Takže priateľia, prvýkrát vyťahne cenu riaditeľ preteku a potom ďalší, ktorý si príde prezviať cenu, bude ťahať ďalšiu tombolu. Môžeme tak sa dohodnúť? Môžeme. No, malá info. Keď budeme vyťahovať zelený papierik, znamená to, že ste, že to je papierik s číslom jazdca pretekov. Len aby ste vedeli dopredu. Takže zelený listoček, pretekári, ostatné listočky, farby sú iní ľudia, ktorí si zakúpili listoček. Takže. Takže zelená 17-ka, čiže po 17, takže tento pán sa tu už v podstate chystá, vedel, že to vyhrá. Takže priateľia, číslo 17. Toto nie! Dobre, ďakujem. To bolo dohodnuté toto. Dobre, čiže Janko vyhral nákrčník od firmy Kraft. Bidon a šiel to okolo 20 sekúnd. Ďakujem krásne. Na ten. Fotku musím tu, kde sme? Fotku? A jasne, musím robiť. Jak mi strel? Musím ešte tri fotky. Nevidím, čo pára na hlavu. Toľko si zaplatí. Ďalšia cena bude káva od nášho sponzora Take It z Poštovej ulice. Takisto bidon, tričko od talianského Rudyho projektu a nákrčník Kraft. A čísenko nosuje Janka. Janka už vynosová a je to červená 73. Rúžová. Rúžová, červená. To je taká farba. 73. Stalo ti za to, že to je ono. Jeden z 50 to bol. Ďalšia cena je takisto od Kraftu, sú to návojky, čiapka pod kľubu a ponožky. A je to zelené číslo 25, čiže máme tu zase pretekára. 25 čišielko, pretekár, 25. Pretekár s čišielkom 25.
Ale kto sa tiež zvíjeli ako ja? Podľa mňa by nemohli vypnúť budú. Ešte raz máme tu zelenú 25-ku, čiže pretekár s číslom 25, ktorý bol dnes na trati. Laco! Laco! Že vraj Laco! Laco na gravli to bol. Tak mu môžeš aj ty prediať. A ty môžeš rebovať. Keďže tu máme Laca, tak to prevezme. Odo sa. Počkaj, počkaj. Oranžová. Dobre. Oranžová 72. Ty tu dvoja hlavy. V balíčku máte darček od Pepsi, vstup na ihrisko a pump track. Ja mám. Tak, pardon, tak sme ešte takisto prikrátko. Súhlasí, môže. Wow. Ďakujem. A to ja oplatím, týchto dvoch treba. A to ešte čakáš. Áno, áno, áno. Mám rúza. Áno, nepozeráme. Musím svoje vyrebovať. Ja som nepozpáčil, ale ja to platil. No. Bežmo hnedá 36-ka. 36-ka. Ja ostávam tu podľa mňa. Bežmo 36-ka. Áno. Dobre, ten tu si zaslúži má 36-ku, takže bere ďalšiu cenu. Seba, krúpia! Krúpia! Okej.